Cheater. Jede. Kámo, tak ja teraz mám taký rentgen mozgu, bratu, také blízky som sa pozrel do toho, čo ti jebe. Aj tu by sa dalo. Alebo tu. Len tam nevie, ale tam tak, kde prejdeme. Čo, Matúško? Dobrá! Jo! Ale toto by som išiel ešte raz asi. Toto by som išiel ešte raz. Tento, čo sme išli. Ja som oddychnutý, idem. No z tohto aké video bude, keď nevidím ani piču už. Piče! Piči! Nie! Kurva, presne na opačnú stranu sa prevrátim. Jebem na to! Kurva, výlet! Nie! Do piče! Toto aké video bude? Kurva!